Pán minister, nemuseli ste sa unúvať a čítať to isté, čo ste kolegovi môjmu. My sme sa nedohodli, ale nie som spokojný s tou odpovedou, lebo tá otázka, ja som vám to hneď povedal, znie inak. Že či je dostačujúce, že to je vyvodenie politickej zodpovednosti zo strany vášho štátneho tajomníka, ktorá je vaša práva ruka. Podľa vás je to etické, že by v čase núdze, respektíve zomierajú tu na tisícky ľudí, nám zomreli na Slovensku, a aby kdosi si z tých mobilných odberových miest urobil biznis? Podľa vás je to normálne toto? A podľa vás je dostačujúce to, že on prestane iba prevádzkovať tieto mobilné odberové miesta a šľúze? Je to vybavené? To je ten najlepší štátny tajomník, to ste si vybrali najbližšieho spolupracovníka na ministerstve vnútra. Či ste ho hodnotili podľa toho, že bol taký šikovný, že 600 000 tuneloval štátny rozpočet? Prepáčte, že to tak rozprávam. Možno to je také tvrdšie slovo, ale nemyslím si, že je to etické a robiť si takýto biznis. 30 000 zhruba za jedno mobilné miesto, ako účtovať. A keď si zriadil tieto mobilné odberové miesta, 600 000 ako mesačne, to ministerstvo zdravotníctva, odhľadnúť do toho, či ste tam boli vy alebo váš predchodca, to je normálne, aby takéto faktúry a takéto úhrady tu prebiehali. Nezdá sa vám, že pán štátny tajomník mal odstúpiť? A ak to nevie, prepáčte, že to tak poviem, ale ste generál. Prečo ste ho neodvolali? Že ste ho mali postaviť do pozoru čelom zad a odchod z ministerstva. Myslíte si, že to, čo ako urobil, že je to postačujúce? Ľudia sú z toho pohoršení. Ľudia nemajú na základné živobytie, trestaní sú tu na vysokými pokutami, sankciami a tu na štátny tajomník 600 000 mesačne zarába na mobilné obdu. Pán minister, máte 5 minút na odpoveď. Nech sa páči. To odpoveď bude veľmi krátka. Myslím, že tá odpoveď je stačí, či vyvodí Polsku zodpovednosť tým, že prestane prevádzkovať COVID bunky, na ktorých zarábala 600 000 mesačne. Áno, pre mňa to stačí. Ďakujem.